Peggy 16. Fuck! Poctivě, makat je fakt na hovno. Jak říká? Yeah, čau, zdraví vás Vito. U ďalšieho pokračovania nášho let's play na hru Mafia 2 z rada Jimmyho. Tentokrát bude video určite dlhšie, pretože si potrebujeme... Ideme na lovca Chris a potrebujeme si asi kúpiť zbrania, alebo jebeme na to? Kde sme? Alebo na lovca Chris, alebo na tvoje mama. Ideme na tvoje mamu, ideme. Presne ty, čo sa na to teraz pozeraš, tak ideme na tvoju mamu. Omen. Tak. Presne tak. Ideme na to. A uvidíme, bude to rýchle možno. Možno nás tu killnú. Oj, ten sa proletel. Jej. Tak som zabil dvoch ľudí naraz. Double kill. No policajte, budete mať čo robiť. No ja som zabil troch ľudí. Lebo aj ten jeden sa proletel, druhý sa tiež proletel. Ďalší sa tiež proletel, no nevadí. Každopádne co? Každopádne nám to nevadí. A my pokračujeme v našej ceste a dokážem celý deň zražať troch ľudí naraz. Tak uvidíme, či to dokáže Jimmy. No a my máme... Á, to je zase azijská misia. Nevadí. Toto auto už nepotrebujeme, my si dáme toto auto. Pretože nám to ladí ku klobrcu a... k... Oj. Ty si sa tu dobre zaparkoval, kamoš. Ja ťa budem musieť takto... Oj, on sa dokázal aj odteleportovať, hej. Ja si zatrúbim na nich. Aj tak to nepomohlo. Tak si kážu. Ja si len potrebujem nacúvať. OK. Aj tak stejne, kto tú misiu budem robiť ešte veľmi dlho. Uuu, Jim je parkurista, je to dve... Vyzvedni si auto plné výbušnín. Tak to znie jak záverečná misia. Aj keď viem, že to záverečná misia ešte není. Pretože záverečná misia by nebola dvojhviezdičková, že? Ale blížime sa k záveru Jimmyho zrady. Nebojte sa, potom ešte bude vendeta. Ale kto to sem dal, to auto? A prekľučkujem. A obchal som sa medzi auta. That's what she said. Týmto zdravím vampa. Aj, to si nadeval do kalhoco. Vynikajúco. Som to malem prejel. Čo tam zavádza auto? Nech nezavádza auto nikde. Pretože co? Oj, zase som to malem prejel. Jo, malem som to prejel. Aj, auto plné výbušnín je tuto. Čiže to bude zase auto plné výbušnín, zase ja a moje riadece skilly. No. Auto exploduje. No, našťastie to nemám nikterak ďaleko odviesť. Aha, však ten ide jak blázon. Nevadí. Jak si mám dávať pozor?
Poviem pomaličky, kľudne. Pomaličky, nikam sa neponáhľame, aj tak to bude video na 5 minút. Dobre, no tak na 7. Dobre, tak na 8. Proste nebude, nepresiahne toto video podľa mňa 10 minút. Tak. Podľa mňa toto video vôbec nepresiahne 10 minútek. Hele, však máme 5 minút. Teraz to rozkouříme. No, no, no pozor, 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 pozor. Teraz sú tu kolóny, ale ja sa obchám túto aspoň. Detku, ja mám výbušniny. Co? Co to je? Kam mám ísť? Už mi otrhli dvere. Aj, aj. Jadu. Pozor. Tak. Misia na C-čko ako cigáni. Alebo no cukrik. No. Kto chcete. Takto. No Jimmy sa vyhýloval. A ja sa týmto s vami lúčim. Čiže zase to je krátka misia ako inak. Do ďalšieho videa zase papoušek. Papík.